Vážení diváci, kúkajte sa dneska, kde vás zaujala Pinná televízia. To nie je len tak. Nachádzame sa nie v citrusovom kraji, ale kraji kopcov. Takto si to naštolujeme. Môžete hľadať, na akom kopci sa dneska nachádzame. A pripravili sme pre vás ďalší, poradí už 4. diel našej osvetovej relácii. Dneska budeme na veľkom rozsudci pripravovať Pinot Laniga. Takzvané tmavé víno. A na vrchole nás už samozrejme čaká Profi Nick Schneider, ktorý nás prevedie procesom jeho prípravy. A pripravujú si pre vás aj špecialitu na záver. Takže pozorne sledujte. A vychutnáte si 4. diel, 4. pokračovanie nášho malého cyklu. Pán Nick Schneider. Dobrý deň, pán Rebeka. Ešte sa medzi tým pokochajte krásnyma výhľadma, ktoré tu máme. Toť Kysuce, Profi Nick Schneider, aj s hrebeňom Malé Fatry. No, povedz, kedy ma budeš mať kantní a potom začneme. Stoch. Osnica je se selulom Medziholie, tam Čilek pôjdeme. Medziholie. Ale odozdávam už teda slovo vedúcemu výpravy. Výborne. A hlavnému moderátorovi dneskajšieho večera. Áno, chcel by som všetkých pozdraviť tuto z tohto kraja Mäkkého L, ktoré my ako nepoužívame. Máme kraj Mäkkého L je detva. Ale to nevadí. Chcel by som vám dneska ešte okrem iného predstaviť túto relikviu pinológie, ktorá bola kúpená kedy dávno začiatko, ešte ako prvý núdzový pohár. Čakaj, priblížime. Núdzový pohár to už viete z prvého dielu určite. No a chcel by som už teda prešiel tomu sľubovanému podstatnému. Čo je podstatné, ideme pripravovať Pinot Laniga. Dočíta stránku poctivo vie, že by sme to mali pripravovať z čoho. No, tak máme pivo. Zvolili sme tentokrát Šariš. Tak sme si spomenuli našich kamarádov, ktorí sa ze Šariša, Napaliho, Majku a všetkých ďalších. A víno sa nám podarilo zehnať Svatovavrinecké, Stopolčánok, čo je náš kraj, čo je dobré. Takže začneme tak, jak vždy, že otvoríme víno, nalejeme do pol pohára. Chcel by som vidieť tých Pozri. Ľudí, ktorí vynášajú si ešte okrem batohov 20 kilových ešte aj sklenené fľašky plné na vrchol, ale tak čo neurobíte pre Pinnú televíziu predsa len. My sme niečo ako horský nosiči v podstate. Áno, máme pol pohára Svatovavrineckého. Pol pohára Svatovavrineckého a pol pohára Šariša. Tam takisto velice uznávajú mäkké L. Áno. Ale to nevadí. Čilo to pekne dolejeme, zamiešame. Kúkajte. No. Počkaj, kde si s tým išiel, však som to zaostro. Máme to, pozri. Áno. Krásna ružová pena vznikla. To je taký špeciálny jav, ktorý môžete pozorovať pri tomto píne. To píno, ktoré je veľmi sladké. No a či ho poprosíme teda Profina o degustáciu? Prvú degustáciu by som dal tento raz Profinovi Rebeka spoza kamery, lebo ja som už degustoval minulé Pinot Classico. Počkaj. Karolko, ja to okoštujem. Odegustuj si. A tam môžeš povedať voľaké pikošky. No môžeš mimochodom začať našu špecialitu, ktorú som už avizoval. Zdegustuj, okomentuješ a potom to ja zdegustujem a keď už budem zdegustovaný, nevypij mi to celé, prosím ťa. No. Tak, jak vidíte, tak zachutilo velice, pol pohára je už... Pol pohára. Vajce, dobre je toto píno. Samozrejme, je tam cítiť ten dominantný podiel toho Šariša, ktorý dodáva tomu takú horkosť. A ináč, samozrejme, vínová zložka je honná na doplnení červených krviniek, takže odporúčajú 10 lekári z 9. Okrem iného propagujeme, že toto víno je velice sladké a z keksa má tiež fajn. No, ale Čilek už, lebo už strašne dlho natáčame, čiže musíme sa akože... Čiže sa musíme pohnúť, takže... My sme chceli uvést takú prvú súťaž,
o fľašu Pína La Niga, ktoré nám pošleme normálne s logom Pína, všetko z etiketu. Áno. Našma podpísama. Ale, no vyhrá ten, koho vylosujeme. Nie, koho vylosujeme. Počkaj, koho vylosujeme, ale takého vylosujeme len, kto nám napíše správnu odpoveď na otázku. Však ale rozmýšľaj ty, manták, však keď tam napíše prvý, tak ostatní to skopírujú. No presne. A bude mať milión správnych odpovedí, to nie je dobre. Tak. Nie, ja opravím pro Pína. No, dobre, tak sme nedoholili práve. Prvý, ktorý napíše do diskusie, ktorý spozná pesničku, ktorú vám Propi nič nájde zaspieva, tak vyhráva fľašu Pína La Niga, ktorú my mu zašleme na doberku. Na doberku teda, nie na doberku. No volák doručíme, už doručíme prvú triedu a môžeš si vychutnať teda aj s náma tento požitek, ktorý sme dneska absolvovali my. Áno, áno. A teraz poprosím teda Pro Pína nič nájdera, aby nám zarecitoval tú pesničku, ktorú budeme hádať. No a pripomíname, že odpovede píšeme do fóra na stránke Pína, nie do diskusie na YouTube. Áno. No a pesnička je, že ako správni živnostníci sme volili istoty. Teraz sme si istí tým, že sme riadni. No, chlapci, bez tých vulgarizmov. Tam malo byť choboti, aby sme si uvedomili, že je to slušne povedaný, nemilý fakt. Takže toľko na dneska. Toľko na dneska. Pína televízia sa s vami ešte raz lúči pohľadom na štvrté najväčšie slovenské pohorie. Malá Fatra, ktorá je samozrejme väčšia ako veľká, čo sa týka výškových metrov. Ideme čilek teda tam, potom ideme tam a potom tam a tak ďalej. Zase vám prihlásime čoskoro z novú reláciu, pretože nás čakajú nové výzvy, nové vrcholy a nové ženy. Nie. S Pánom Bohom a do dna.